Tak čo patria tie veci vašej mame? Áno. Ty si istá? Áno. Ivanka. Ivanka. Ale to neznamená, že moja mama je mŕtva a pátranie sa skončilo. Šimon, ja som ochotná zaplatiť pátranie z vlastného vrecka. Ne, to nemusíte. Všetci naši ľudia sú v teréne. No. Hľadajú aj hasiči, aj dobrovoľníci. Sú z toho zdrvení. Ja neuverím, že je moja matka mŕtva, kým neuvidím jej telo. Rozumiem. Nebojte sa, nájdeme ju. Samozrejme živú. Prepáčte, že som vás takto rozrušil. Ako náhle budem mať nejaké nové informácie, ozmem sa vám. Dobre, ďakujeme. Peťka, odprevať Šimona, prosím. Majte sa. Ty čo sa tak tváriš, prosím ťa? Dúfam, že neveríš, že moja matka sa utopila. A prosím ťa, to som pred nimi báral. Ja viem veľmi dobre, čo sa tu deje. Korytnačka sa zatela a nechce sa na staré kolena vydávať. A teraz sa niekde v teple smeje, ako my tu všetci skáčeme, jak blázni. Dobre, dobre, dobre. Moja matka je dosť prefikaná na to, aby skončila niekde v rieke. No. No poď, ideme za Ivankou. No. Musíme ju potešiť. Ideme za Ivankou. Ďakujeme, že si prišiel. Ne, to je v poriadku. Petra, deje sa niečo, o čom neviem a mal by som vedieť? Stratila sa nám babka a sme z toho zúfali, ale to predsa vieš. No, to nie som slepý, ale mne sa zdá, ako keby ste ani neverili, že sa niečo stalo. To je asi prirodzené. Snažíme sa to vytesniť. Je nejaká možnosť, že by sa Zorka niekde ukryla? Ak áno, urobila dobre. Prečo? Aby sa zachránila. Pred kým? Hrozí jej niečo? Krišo. Čau. Ahoj. Našli ste ju? Nie. Tak Šimon, ďakujeme ešte raz a vidíme sa. Jasne. Nebojte sa, nájdeme ju. Čo ak sa jej niečo naozaj stalo? Neviem. Mne to skôr pripadá, že je to celé naplánované. Ale ja sa o ňu fakt bojím. Počuť, dosť sme sa pohádali pred tým, ako odišla. Ja by som si vyčítala, keby... Ale prosím ťa, Bože, jedna trápna hádka. Zorka vie, že ju máš rada. Som si istý, že je v poriadku a nehnevá sa na teba. Prosím ťa, ešte sa s ňou pohádaš 100-krát, uvidíš. Kde sa mohla skryť? Nech by bola kdekoľvek, nájdem ju. Sľubujem.